verím tomu, že ma ťahanovčania teraz počujú. Ďakujem veľmi pekne. Pán poslanec Špak. Ja som 2 minúty čakal, že príde nejaký návrh uznesenia alebo nejaký návrh ako taký, ale prišli len tie pľapkania po pleci, čo áno, beriem, aj napriek tomu, že sme v tejto súvislosti boli nútení schváliť zrušenie stanice na sídlisku Ťahanovce a to zrušenie vraj prinieslo úsporu nejakých 20 000. A preto pripomeniem aj fakt, nielen tľapkania po pleci. Pán starosta, aj vy priamo ste zodpovední za tú situáciu, do ktorej sme sídlisko dostali a hlavne vy, lebo ušetri 20 000 na stanici pre 22 000 obyvateľov, respektíve 20 000 obyvateľov, lebo však nám utekajú, ale nadeliť svojej najbližšej 60 000 odmeny ročne, tak toto už je fakt také, že to sa musia obyvateľia dozvedieť.